A už ma dáva. OK, tak. Poď, Monkey. Kamo! Ja už keď vidím ten gold block za mnou, predo mnou, kamo, tak sa bojím, že prehrám. Kamo, tak poď. Čo je v tebe? Botík. No, toto je v tebe, kamo, toto je v tebe. Ľudia, kamo, ja ho musím dať toho hard. Kamo, videli ste, aké kombo mi dával? Ja na ňo ani nedočiahnem. Proste ten hardbot, kamo, ten hacker je taký, že ja na ňo nedočiahnem. OK, ľudia. Tak. Je v tebe niečo? Poď. Poď, dám ťa. Dám ťa. Yes, victory! Takže pre dnešné video by to bolo všetko. Na budúce sa zase uvidíme a čau.